Dnes sa budeme učiť o vylučovacej sústave. Otvorte si učebnicu na strane 34 na učive vylučovacia sústava. Prečítaj si rozhovor námorníkov. Povedz, čo mohlo spôsobiť, že námorník má sucho v ústach a je unavený. Ak si myslel, že námorník má sucho v ústach, pretože je smedný a unavený, pretože nepil, mal si pravdepodobne pravdu. Dnes sa budeme rozprávať o vylučovacej sústave, o tom, prečo je voda v našom tele dôležitá. Pozri si palubný denník a nachystaj si červené pero alebo farbičku a označuj si ako vždy informácie, ktoré si vedel, ktoré si nevedel a ktoré sú pre teba zaujímavé. Prvá informácia v palubnom denníku je, že voda je pre človeka životne dôležitá. Aj keď dokáže človek bez potravy prežiť až niekoľko týždňov, bez vody by nevydržal dlhšie ako 3 dni. Voda je pre ľudský organizmus nesmierne dôležitá, no napriek tomu častokrát pitný režim podceňujeme. Nedostatočným príjmom tekutín sa ľahko dostávame do stavu dehydratácie, ktorú sprevádza veľa nepríjemných príznakov. Sú to napríklad sucho v ústach, suchá pokožka, tmavo sfarbený moč, podráždenosť, únava, neschopnosť sústrediť sa, pokles telesnej a duševnej výkonnosti, závraty, bolesť hlavy, búšenie srdca. Ak sa cítite unavený a bolí vás hlava, je to pravdepodobne preto, že málo pijete. Riešenie je jednoduché, a to dodržiavanie pitného režimu. Koľko tekutín by sme mali za deň prijať, môže byť rôzne. Väčšinou sa hovorí, že človek by mal denne vypiť 2 litre vody, ale pitný režim ovplyvňuje množstvo vedľajších faktorov, napríklad váha, vek, aktivita, ktorú počas dňa vynaložíme, teplota prostredia, napríklad v lete máme väčšiu potrebu piť ako v zime. Druhú informáciu v palubnom denníku máme, že vodu prijíma človek do tela z nápojov a z potravy. To znamená, že časť denného príjmu tekutín nám poskytuje aj strava, ale dôležitý je príjem vody prostredníctvom nápojov. Viete, ktorá tekutina je pre pitný režim najlepšia? Je to kvalitná čistá voda, ale o správnom pitnom režime sa budeme rozprávať ešte neskôr. Ďalšie body palubného denníka spojíme do jedného a budeme pozerať na obrázok vylučovacej sústavy. Vylučovaciu sústavu tvoria obličky, močovody, močový mechúr a močová rúra. Vylučovacia sústava nám slúži na to, aby telo vylúčilo nadbytočnú vodu z tela von. Takže ako prvé sme si povedali, že vylučovaciu sústavu tvoria obličky. Obličky vyzerajú ako také dve fazulky. Je to teda párový orgán, vyskytuje sa v tele v páre, čiže sú dve obličky. V obličkách sa tvorí moč, ktorým sa z tela vylučujú prebytočné a škodlivé látky. Čiže moč nám vlastne tým, že odchádza z tela, prečisťuje telo, odstraňuje všetku prebytočnú vodu, alebo teda tú, ktorú telo nepotrebuje, a takisto aj škodlivé látky, ktoré v tele máme, dáva z tela von. Potom z obličiek moč putuje močovodmi do močového mechúra. Močovody sú také trubičky, ktoré vedú z obličiek do močového mechúra. Z každej obličky vedie jedna táto rúra, tento jeden močovod do močového mechúra. Močový mechúr je ako zberná nádoba na moč, čiže v močovom mechúre sa moč zbiera, no a nakoniec močovou rúrou sa vylučuje moč z tela von. Všetko si teraz pekne zopakujeme v cvičení 2. Pomenujeme časti vylučovacej sústavy, dopíšeme do prázdnych plôšok správne názvy a pomôžeme si palubným denníkom. Toto je teda obrázok vylučovacej sústavy. Hovorili sme si, že ju tvoria obličky, močovody,
močový mechúr a močová rúra. Obličky sú párový orgán, ktoré vyzerajú ako dve fazulky, takže môžeme napísať do prvého rámčeka, že sú to obličky. V obličkách sa tvorí moč, ktorým z tela vylučujú prebytočné a škodlivé látky. Z obličiek vedú smerom dolu močovody. Sú to dve rúrky, z každej obličky do močového mechúra ide jeden močovod. Z obličiek moč putuje močovodmi do močového mechúra. V močovom mechúre sa moč zbiera a močovou rúrou sa vylučuje z tela von. V cvičení 3 bude pre vás úloha zakresliť do obrázka, ako sa voda dostáva do organizmu a ako sa z neho vylučuje. Opíšete, ktorými časťami tela prejde voda od chvíle, keď ju človek vypije, až kým ju vylúči z tela. Predstavte si, že sa napijete z pohára vody. Kam tá voda pôjde? Nepredstavujte si, že tá voda, keď sa nej napijeme, že hneď spadne do obličiek. Ale najskôr prejde cez ústnu dutinu. No a tu sa dostávajú na rad naše poznatky z predchádzajúceho učiva o tráviacej sústave, čiže prechádza cez hltan, pažerák do žalúdka. Následne sa voda dostáva do tenkého čreva, kde sa z potravy vstrebávajú živiny a voda do krvi a táto krv odvádza živiny a vodu do pečene. Potom sa táto voda vstrebáva do všetkých tkaní, no a až následne sa vylučuje močom von z tela, čiže dostane sa do obličiek, kde sa vytvorí moč, moč putuje močovodmi do močového mechúra a von z tela.